Tu si zlyhal v rozhovore s Fikim Sulíkom. Mňa môže uraziť viac, že Sulíkov syn ako Juže je tučná. Vás nemôže uražať, že ste Sulíkov syn, keďže ste Nie, Sulíkov syn. Simona je rovnako tučná, ako ja som Sulíkov syn. Že keď Rytmus si robil srandu, ona si robila srandu z výzoru Joža Raža, ktorý mal tragédiu, a keď Rytmus si robil trošku srandu z jej akože postavy, že nejaké veľké šaty mala, tak bol to brutálny problém. Lenže, keď Simona povie o Jožovi Ražovi, iba to pôjde dostratená, a keď Rytmus povie o Simone a píše o tom to, tak síce aj to je pravda, aj to je pravda, ale iba Rytmus je ten zlý pre verejnosť. Vo veľkej miere sa cítia dotknuteľný už dnes aj vďaka mne. Mi ľudia písali, že pre Boha, to nemyslíš vážne, že píšeš na Hanzelovu, to je moc už, na nich sa neútočí. Taká to bola okolo korony, bola takáto atmosféra, že boli normálne vyvolená elita neomylných ľudí. To sa volá, že terapia vystavovaním. Keď napríklad sa bojíte, ja neviem, niečoho, máte fóbiu, tak keď tu zažijete veľa krát, tak trošku sa vám tá fóbia ukludní. Čo mne vadí, že je tu tieto správne názory, správna skupina ľudí, správne politické názory a všetko ostatné je zlé a demonizované. Nie. Oni sa tak prihliadajú ku vám, keď nie ste tam, že ste ten zlý. Za to si aj ja čítam o sebe komentáre. Tak potom, ale potom máme vám zakázať tie veci hovoriť, lebo si niekoho urazili, veď to nemôžeme takto fungovať. No ale ja vám znova hovorím, že to, že je niekto tučný, je pravda, objektívna pravda. To je objektívna realita. Aj doktor povie, no ste obezní. Ja To je viem, objektívna ale pravda. Koľko ľudí zabila normalizácia obezity? Ak chceme vravieť na neplnoletú Liviu Pavlíkovú, že je pi a že je fašistická pi a neviem čo, tak ja ukazujem, že dobre, pozrite sa, čo sa deje, keď niekto na druhej strane robí to isté voči ním. Toto sa ti nepodarilo, lebo tam ťa Fiky Sulík prevalcoval.